Volám sa sestra Sara Tokarčíková, som z misijnej kongregácie Služobníc Ducha Svätého, pochádzam zo Spišského Štiavnika spod Tatier. Už 8 rokov pôsobím na misiách v Bolívii, kde nás je 9 sestier z 4 rôznych krajín: Slovensko, Poľsko, Indonézia a Bolívia. Pracujeme v 3 rôznych komunitách a našou hlavnou misiou je byť v blízkosti tých, ktorí to najviac potrebujú. Čiže pracujeme najmä s opustenými vo väzniciach, s deťmi, ktoré sú diskapacitované, tiež navštevujeme chorých a opustených. V školách pracujeme a tiež v diecéznej charite. Ja som od roku 2021 regionálnou predstavenou tu v Bolívii a táto úloha so sebou obnáša tiež koordinovanie pastoračnej práce, ale aj našich komunít. Tiež môžeme hovoriť o administratívnej činnosti, takže popri tých činnostiach, ak mi zostane nejaký ten kúsok času, tak sa rada zapájam do pastorácie povolaní. Blíži sa čas Vianoc a preto by som sa rada s vami podelila s jednou mojou reflexiou. Slovo sa telom stalo a prebývalo medzi nami. Dovolím si interpretovať tieto slová svätého Jána. Boh sa stal človekom, aby poľučtil človeka, alebo aby poľučtil ľudstvo. Dnes žijeme veľmi ťažké chvíle vojny, neistoty, chudoby, migrácie, násilia. A presne v tejto realite sa Boh stáva tým najmenším, aby sa tou maličkosťou priblížil nám. Hľada jasličky, domov tam, kde môže on sám prebývať, kde môže preukázať nekonečnú lásku k nám. Pripomeňme si, že počas týchto Vianoc je veľmi dôležité, aby sme otvorili naše srdcia preto, aby sa láska narodila v nich, aby sa Boh mohol stať človekom tam, kde je ľudstvo. Všetkým podporovateľom Mivy Slovenska chcem zapriať požehnané Vianočné sviatky. A teraz, ak mi dovolíte, tak vinš poviem v španielčine. En esta Navidad recordemos que lo más importante es abrir nuestros corazones para el niño Jesús, para el verdadero Mesías, quien es amor, paz, verdad y ternura. A todos los bienhechores de mi Eslovaquia deseo feliz Navidad. Pozdravujem.